Dámy a páni, privítajte moderátorov dnešného koncertu Miroslavu Záhumenskú a Juraja Čurného. Príjemný dobrý večer, vážené dámy. Technicky zdatná moderátorka. Krásne popoludnie nedeľné želám aj ja vám, milí páni a vážené dámy, ctení hostia. Srdečne vás zdravíme spolu so všetkými dnešnými účinkujúcimi. Sú to Novodubnický dýchový orchester a mažoretky, ktoré sa vám predstavili v úvodnej skladbe dnešného sviatočného koncertu a tiež všetci solisti, s ktorými sa zoznámite počas koncertu. Poriadna dýchovka musí vedieť zahrať predovšetkým pochod. Melódiu dáva skladbe autor, ale prevedenie a rytmus tie sú už vecou dirigenta a samotného orchestra. No ako prvú skladbu ste si vypočuli tak ako pred rokom, pretože hovorí sa, že dobré je treba pripomínať a opakovať, takže v tomto prípade išlo o výborné opakovanie, išlo o pochod z filmu Cirkus ukrajinského skladateľa Isaka Ostapoviča Dunajevského, tak, dobre som si to našiel. V každom prípade je to jedna z najznámejších melódií, pochádza z roku 1936 z filmu Cirkus a dá sa povedať, že patrí už k trvalkám repertoáru, predovšetkým, čo sa týka dýchovej hudby, no a napokon sami ste počuli, koľko energie z nej išlo. No a radi by sme vám pri tejto príležitosti prezradili, že v rámci choreografie sa nám predstavia aj naše mažoretky a samozrejme náš orchester a ja už len pripomeniem, že orchester vedie pán Stanislav Mokrý a vedúcimi mažoritiek sú pani Zuzana Balážová, Zuzana Plšková a Katarína Bradys-Lapáková. Áno, potlesk si zaslúžia všetci. No a akú ďalšiu skladbu si vypočujete, to už vám prezradí Mirka. Keď sme sa sem dnes chystali, u nás trochu pršalo a keď sme vystupovali už tu v Novej Dubnici, tak sa ten sneh veľmi snažil padať. Tak verme, že budete mať aspoň vy tu trošku také biele Vianoce. Po nich túžil aj autor nasledujúcej skladby. Volal sa Irving Berlin a Bing Crosby jeho skladbu Bílé Vánoce, ale samozrejme v angličtine, nahral ešte v roku 1942. Dodnes má táto skladba viac ako 2000 rôznych spracovaní a verzií, no a vy si ju dnes budete môcť vypočuť v skvelom podaní šarmantnej maminky a talentovaného syna Teresky a Vladka Ďatelinkovcov. Krásny zážitok. Vánoci, jaké z dětství znám.
Tak to boli Tereska a Vladko Ďatelinkovci. No a nás v tejto chvíli čaká trošku jazzu. Nádherná melódia Petite Fleur zložil ju legendárny francúzsky skladateľ a klarinetista Sidney Bechet. Táto skladba bola pôvodne napísaná takisto, už čo to pamätá, ešte v roku 1952 a veľmi rýchlo sa stala jednou z najznámejších jazzových balád, ktorú si zamilovali poslucháči po celom svete. Bechet bol jedným z priekopníkov jazzovej hudby v Európe a preslávil sa svojim virtuóznym hraním na klarinet i soprán saxofón. Petite Fleur je jemná lyrická skladba, ktorá v sebe spája francúzsku eleganciu a americký jazzový nádych. Upravil ju Robert Vážan a skladba zaznie ako spomienka na manželku a mamičku Janku Mokru. Solo na klarinet hrá Stanislav Mokrý mladší, diriguje Stanislav Mokrý starší. Váš potlesk patrí otcovi a synovi Stanislavom Mokrým v obidvoch prípadoch. A je veľmi príjemné zistiť, že ten hudobný odkaz, tak ako u Ďatelinkovcov, pokračuje generačne aj u Mokrých a myslím si, že je to v mnohých rodinách. Nasleduje ďalšie číslo, na ktoré ja sa veľmi teším. Ja sledujem veľmi veľa vecí, ale jednou z tých vecí, ktoré sledujem veľmi podrobne a veľmi pozorne, sú filmové bondovky. Ja som ich zbieral na VHS-kách, potom na DVDčkách, teraz ich mám na Blu-rayoch, niektoré už mám aj na 4K. Mám asi 15 rôznych kníh, všetky soundtracky
a myslím si, že spoločnosti, ktoré nejakým spôsobom participujú na Jamesovi Bondovi, zo mňa vyťahli už, no povedal by som niekoľko tisíc až 10 000 eur na autorských poplatkoch, ale zaplatil som ich rád, pretože vďaka tomu vznikli nielen skvelé filmy, ale aj skvelé skladby a jednu z nich si dnes vypočujete. Priznám sa, som veľmi zvedavý, ako Robert Vážan zaranžoval podľa mňa jednu z 3 najlepších pesničiek zo série o Jamesovi Bondovi. Pochádza z roku 2012 a vtedy ju skomponovala spolu so svojím kolegom Paulom Epwardom aj speváčka s nezameniteľným hlasom Adele a dodala jej aj s celým orchestrom a všetkými spolupracovníkmi nádherný dramatický nádych. A ja mám takú teóriu, že film o Jamesovi Bondovi viete odhadnúť podľa toho, ako znie tá pesnička. A v prípade tejto skladby sa mi potvrdila, že tu bude jeden obrovský, dramatický, fantastický príbeh, ktorý bude dať úplne všetko, čo k Jamesovi Bondovi patrí. Takže môžete sa tešiť na to, ako túto skladbu zaspieva Mirka Záhumenská a volá sa Skyfall.
Keby som mal 5 klobúkov, tak tie s radosťou dám dole pred výkonom ako Mirky Záhumenskej, ktorej prišli pomôcť aj Ďatelinkovci, samozrejme fantastický orchester. Skrátka, dobre, bolo to nádherné, bolo to úžasné. A jeden z členov orchestra ma zastavil, že keď ja teda ten každý rok na 1. januára komentujem ten novoročný koncert Viedenských filharmonikov, či by som tam nevedel prepašovať zmienku aj o tomto koncerte, tak nechcem to slúbiť, ale pokúsim sa, ale napadla ma jedna zaujímavá súvislosť. Počas toho novoročného koncertu vo Viedni, v tých nádherných priestoroch, vždy je špeciálna časť, ktorá je venovaná baletnej časti. No a my nie sme o nič horší. My takisto máme aj pohybovú zložku, o ktoré sa postarali naše mažoretky. No a novodubnické mažoretky sú súčasťou dýchového orchestra a zároveň sú žiačkami tanečného odboru základnej umeleckej školy Štefana Baláža v Novej Dubnici. V tomto roku svojimi tanečnými vystúpeniami spestrili viaceré koncerty v podení baletných čísiel, scenického tanca či charakterového tanca, čiže ich talent sa neorientuje iba na mažoretky. Vďaka ich usilovnosti majú rôzne úspechy z týchto rôznych súťaží, ako je Zlatý kľúčik, čo je celoslovenská súťaž scenického tanca, Deň tanca, to je celoslovenská súťažná prehliadka, Kabrt Cup, celoštátna tanečná súťaž a Dance Poetry, celoslovenská tanečná súťaž, kde získali veľmi pekné ocenenia. Deti 2x prvé a druhé miesto, juniori 2x druhé miesto, deti trio 2x prvé miesto, 2x druhé miesto, juniori 4x prvé miesto, deti solo prvé miesto, 2x druhé miesto, mládež druhé miesto a mládež solo 2x prvé miesto. Toľko medailí si zaslúži váš zaslúžený potlesk. No a vy už sa môžete tešiť na ďalšiu skladbu a tu vám prezradí Mirka. Tak licitácia úspechov dievčat je určite veľmi obdivuhodná a ja si myslím, že by to všetko nešlo bez zainteresovania tých, ktorých to baví a ktorí majú k tomu lásku však. Aj Vianoce sú o láske, tak my si teraz dáme jednu pesničku o láske. Takto som to fantasticky premostila. Dnes si organizátori vymysleli na mňa samé francúzske názvy. Tak francúzska pieseň, ktorá zaznie v tejto chvíli, sa volá L'amour toujours l'amour. Ak dobre to prekladám, tak je to láska navždy však. A ešte raz láska. A ešte raz láska, no tak lásky nikdy nie je dosť. Je to pieseň, ktorú zložil a vykoncertoval legendárny spevák a skladateľ Charles Aznavour. Táto skladba, ktorá sa stala jednou z jeho najikonickejších, vyšla ešte v 70. rokoch minulého storočia v jeho prevedení s krásnym, hlbokým, emocionálnym nábojom a poetickým textom už vtedy oslovila poslucháčov naozaj po celom svete. Aznavour, považovaný za jedného z najväčších francúzskych umelcov 20. storočia, mal schopnosť vyjadriť v hudbe a textoch komplexné ľudské pocity, najmä v témach lásky, ale aj strát. L'amour toujours l'amour je jemná a romantická skladba, ktorá v sebe spája melódiu, nezabudnutelnú, s textom, ktorý vás určite osloví aj v podaní nasledujúcej interpretky Teresky Ďatelinkovej. Láska kší
Zahradou procházek mých, lehký jak peří je hřích a veliká je touha. L'amour, toujours l'amour, volám tě, čekám a věřím, volám, čekám. L'amour, toujours l'amour, nádherná skladba od Charlesa Aznavoura. Čaká nás nemenej, by som povedal, slávna, nádherná a špeciálna. Vznikla pred 28 rokmi, ja pôjdem troška okľukov k nej. Spomeniem si, a to je naozaj spomienka od očitého človeka, ktorý bol pri tom, keď sa nakrúcal klip k tej pesničke. Nakrúcal sa v dome svätého Martina, oni tam pozapalovali niekoľko sto sviečok a kameramanom, ktorý nakrúcal ten videoklip, byl Palo Horečný, jeden z najlepších kameramanov televíznej a klipovej produkcie a on mal prezývku Starý ďábel. A to preto, lebo on s radosťou osloval kohokoľvek, hej, ty starý ďábel, ako sa máš. No len si neuvedomil, v akom priestore sa ocitol, a keď týmto slovom oslovil aj správcu domu svätého Martina, že starý ďábel mohol by si mi s týmto pomôcť, tak ho musel režisér Juro Johannidis jemne upozorniť, že používanie termínu starý ďábel v chráme, v podstate možno najdôležitejšom katolickom chráme na Slovensku, nie je práve najšťastnejšie, ale v každom prípade vzniklo nádherné dielo, nielen ten videoklip, ale aj tá pesnička, o ktorej hovorím, pretože nahrala ju, teda tie podklady Slovenská filharmónia pod vedením Ondreja Lenarda, skomponoval ju Palo Habera, otextoval ju Daniel Hevier a otextoval teda s pomocou hneď v 3 jazykoch, v slovenčine a v češtine, to zvládol on sám, ale ten part, ktorý zaznie na záver v taliančine, tak ten mu pomohol prebásniť Blahoslav Hečko. Tak vznikla v roku 1996 skladba, ktorá dala názov jednému z najúspešnejších vianočných albumov, hoci v tej pesničke sa o Vianociach nespieva vôbec, Svet lásku má. Spievali ju 3 fantastickí speváci, Palo Habera, Karel Goda a Peter Dvorský, a vy budete mať dnes jedinečnú príležitosť vypočuť si ju v interpretácii 3 skvelých speváčok. Takže môžete si tipovať, kto bude spievať part koho, ale myslím si, že na to veľmi rýchlo prídete, pretože skladbu Svet lásku má vám zaspievajú Mirka Záhumenská, Tereska Ďatielinková a Ľubka Špačková.
dávne piesne necháš znieť, svet lásku má. Svet lásku má. Pozriem nosí krásna detskú tvár. A dní, čo máme, je len pár, svet lásku má. A dní, čo máme, je len pár, svet lásku má. Večer pozdroha má, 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 svet lásku má. Veď ja sa to naučím si aj zapínať. Ďakujeme veľmi pekne. Tak zo slovenskej hudobnej produkcie sa opäť pozrieme do sveta. Nebude to skladba vianočná, za to dostatočne známa. Príde s ňou jeden šarmantný spevák. Preslávil ju Frank Sinatra. Možno neviete, že tohto pána, ktorý bol naozaj famózny spevák, prezývali aj The Voice. Skladba, ktorá zaznie v tejto chvíli, má názov Strangers in the Night a vznikla ešte v roku 1966 a ako inak okamžite sa stala hitom. Autorom melódie je nemecký skladateľ Bert Kaempfert, ktorý ju pôvodne skomponoval pre film A Man Could Get Killed. Sinatra, prezývaný aj The Voice, svojim nezameniteľným prejavom dodal piesni dušu a emóciu, čím ju povýšil na nadčasové hudobné dielo. Strangers in the Night je dodnes symbolom romantiky, elegancie a zlatej éry swingu. Dnes nám túto klasiku prichádza zaspievať Matej Drobný. Strangers in the night, exchanging glances, worrying in the night. What were the chances we'd been shared love before the night was through? Something in your eyes was so inviting, something in your smile was so exciting. Something in my heart told me I must have you. Strangers in the night, two lonely people, we were strangers in the night. Up to the moment when I said a first hello, little did we know, I was just a glance away and the world embraced and danced away. Together, lovers on her side, in love forever, it turned out so right for strangers in the night.
love forever, eternal, so right, oh strangers in the night, oh strangers in the night, oh strangers in the night. Váš potresk patril orchestru a samozrejme aj Matejovi Drobnému. Strangers in the Night je klasika a tak trošku do klasiky, ale inak zabrdneme aj v nasledujúcej skladbe. Jej autorom je človek, ktorý v oblasti dýchovej hudby na Slovensku znamená veľmi veľa. Ja mám to šťastie, že sa s ním mám možnosť stretávať minimálne raz do mesiaca, pretože on je členom dozornej rady SOZA, s ktorou ja spolupracujem a viem, že on sa za dýchovú hudbu bije každým jedným centimetrom svojho tela a ide o človeka, aby som povedal, dobre stavaného. Takže hovorím o Adamovi Hudecovi, ktorý v roku 2016, ak mám dobré podklady, dokonca dirigoval svoju vlastnú skladbu Vianočnú serenádu v rámci týchto tradičných vianočných koncertov. Z jeho repertoáru zaznel napríklad na týchto koncertoch aj Vinný čardáš v podaní vtedajšieho solistu na trúbke pána Petra Marušinca, menovca súčasného novodubnického primátora. No a je treba povedať, že Adam Hudec dlhé roky bol solistom a lídrom Malokarpatskej kapely a vo svojej tvorby vždy vychádzal z ľudovej tvorby a viaceré motívy známych ľudových pesničiek dal do jednej skladby, ktoré dal názov a ten vystihuje v podstate aj všetko, čo patrí k folklóru, to znamená tú radosť, tú špeciálnu vlastnosť, ktorú slovenský folklór má. Skladba sa volá veľmi jednoducho Cingilingy Bom. No a spievať ju budú Mirka Záhumenská, Tereska Ďatelinková, Ľubka Špačková a na záver sa pridá aj Vladko Ďatelinka junior. Boci nešem jablúka, moja milá, už
ovoci nešiem jablúka. Adam Udec, Cingelingy Bom a 3 naše skvelé speváčky a výborný mladý spevák takisto. Možno aj počas tohto vianočného koncertu sa sami seba pýtate, či tu nie je troška viac ľudí ako obvykle. Odpoviem vám áno, aj ten priestor pre moderátorov spevákov je menší, ako bol minulý rok, aspoň čo si pamätám. Ale je to len a len dobre, pretože ten koncert znie vždy trošku inak, vždy je obohatený o nové zvuky, o nové, možno troška netradičné nástroje, čo sa týka dýchovej hudby, ale v každom prípade je to možné aj vďaka rôznym výpomociam a hlavne aj kvôli tomu, že opäť sú tu medzi nami aj naši milí priatelia z partnerského mesta Cheb. A toto priateľstvo trvá už veľa rokov a sme presvedčení, že má pred sebou ešte dlhoročné trvanie. Áno, ďakujeme. To sú oni. Spolu s nimi sa teším aj z prítomnosti pána Pavla Pagáča s manželkou. V češtine je to tuším místostarosta, u nás by to bol viceprimátor mesta Cheb a zároveň veliteľ jednotky zboru dobrovoľných hasičov Cheb Háje. No a teraz si povedzme niečo o histórii, pretože tradícia nášho vianočného koncertu siaha, no už v podstate do pomerne hlbokej minulosti. Od roku 1994, je to už naozaj 30 rokov, jeho dirigentami boli pán Štefan Baláš, Vratislav Hruboš, Leoš Stanek, Antonín Maderáno a dnes stojí za dirigentským pultom pán Stanislav Mokrý. A aby ste si nemysleli, že všetko, čo oni robia a chystajú sa na vianočný koncert, tak v apríli tohto roku sa zúčastnili na krajskom kole 27. ročníka celoštátnej postupovej súťaže. Športovo povedané využili domáce prostredia, pretože súťaž sa konala práve tu, no a získali zlaté pásmo cum laude, dúfam, že som to prečítal správne, s významenaním a priamym postupom na celoštátnu súťaž. No a tá sa potom konala o mesiac neskôr nedalekom Púchovie, kde v kategórii Veľké dýchové orchestre získali strieborné pásmo. Koncom júna sa zúčastnili na medzinárodnom festivale dýchových orchestrov FIO Cheb 2024, no a v oktobri po 6-ročnej prestávke to bol festival aj v maďarskom meste Mór. No ale ja teraz už budem avizovať niečo, čo bude na budúci rok, pretože najväčšou akciou roka 2025 bude jubilejný 10. ročník Medzinárodného festivalu dýchových orchestrov a mažoretiek, ktoré už roky úspešne usporadúva
mesto Nová Dubnica a zároveň počas festivalu orchester spolu s mažoretkami a ostatnými účastníkmi oslávi nádherné jubileum 50. výročie svojho založenia. Festival sa uskutoční v dňoch 27. až 29. júna 2025 a už teraz vás všetkých naň naozaj srdečne pozývame. V júni to už sa budú všetky deti tešiť, lebo bude záver školského roka, ale pred nami je ešte zo pár krásnych vianočných dní a koniec toho aktuálneho kalendárneho roka 2024. A k Vianociam už viac ako 160 rokov, milí priatelia, patrí i nasledujúca melódia. Mali sme tu naše slovenské Cingilingy Bom a teraz si dáme také trošku americké Jingle Bells, čo poviete. To je skladba, ktorá naozaj už čo to pamätá. Zložená bola vraj už v roku 1857. Dodnes má naozaj neuveriteľné množstvo prevedení, verzií a spracovaní, či už spievaných alebo inštrumentálnych. To nasledujúce bude práve orchestrálne v aranžmáne Williama Béreša pod názvom Jingle Bell Rock. Jingle Bell Rock. Vidíte, že Vianoce môžu mať naozaj rôzne spôsoby, dokonca aj určité frázy môže mať rôzne spôsoby. Teraz, keď som si pozeral do scenára, napadla jedna, no taká, by som povedala, taká jemne posmešná pesnička, ktorá súvisí s Vianocami. Naspevali český pesničkár Xindl X. Ten prvý verš znie: Štedrý večer nastal, kdy jsem včera chlastal. No ale môžem vás upokojiť, že nič také tu nehrozí. A naopak, my teraz dáme priestor tým nádherným melódiám, tým emotívnym, krásnym, ktoré sa spájajú s tými najlepšími a najkrajšími emóciami, ktoré sú spojené práve s týmito najkrajšími sviatkami v roku. No a zahráme si, alebo teda nie zahráme si, to by som si ja fandil, pretože ja neviem zahrať na žiadny hudobný nástroj, ale na to sú tu podstatne kvalifikovanejší, skúsenejší a lepší ľudia. Takže Novodubnický orchester vám zahrá jednu z najkrajších slovenských ľudových koliet Štedrý večer nastal. Už bez toho druhého verša. Takže nemusíte sa báť, že by tu došlo k nejakým neprístojnostiam, ale aby tá emócia bola umocnená, tu
tú pesničku treba nielen výborne zahrať, o čom vôbec nepochybujem, ale takisto ju treba aj výborne zaspievať. A o tom takisto vôbec nepochybujem, pretože prichádzajú spievať naše 3 grácie, to znamená Mirka Záhumenská, Tereska Ďatelinková a Ľubka Špačková. Tak to bolo čosi z českej vianočnej klasiky. A ja by som v tejto chvíli rada privítala tu na pódiu a požiadala o príhovor hostiteľa dnešného koncertu, dá sa to tak povedať. A ním je celkom iste primátor mesta Nová Dubnica, pán inžinier Peter Marušinec. Príjemný podvečer, vážené dámy, páni, milí hostia. Prihováram sa vám v čase, keď na adventných vencoch zapalujeme už 4. adventnú sviecu. Počas vianočných sviatkov viac ako inokedy cítime čaro a teplo domova. Máme jedinečnú príležitosť všetko to krásne, čo sprevádza Vianoce, odozdať nielen svojim blízkym, ale aj neznámym, opusteným, slabým či chorým. V tomto sviatočnom čase znejú vianočné koledy a modlitby, ale aj poďakovania za končiaci sa rok. Prosby za zdravie a spokojnosť do toho nasledujúceho. Prehodnocujeme, do akej miery sa naplnili naše sny, túžby, plány a predsavzatia. Verím, že sa vám ich podarilo naplniť a že aj v budúcom roku 2025 budeme pokračovať v spoločnom úsilí dosahovať ciele, ktoré prinesú nielen nášmu mestu, ale aj jeho obyvateľom viac príležitostí a úspechov. Dovoľte mi, aby som takisto osobne medzi nami privítal zástupcov partnerského mesta Cheb na čele s místnym starostom Pavlom Pagáčom a jeho manželkou. Vítajte. Záverom mi dovoľte poďakovať všetkým za skvelú spoluprácu počas roku 2024 a zaželať vám krásne sviatky, plné pokoja, šťastia v kruhu svojich najbližších. Do nového roku 2025 prajem veľa zdravia, radosti, osobných a pracovných úspechov. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne. Ak
Ak môžem ešte chvíľočku, rád by som využil túto príležitosť a z tohto miesta poďakoval viacerým ľuďom. Tento rok ich je podstatne viac a musel som si to aj napísať. Takže dovolte mi, aby som poďakoval spevačkám Mirke Záhumenskej, Lubici Špačkovej a Tereske Ďatelinkovej. Taktiež by som rád poďakoval našemu moderátorovi, pánovi Jurajovi Čurnému a spevákovi Rastislavovi Janákovi, ktorý ešte nevystúpil, ale predpokladám, že bude mať svoju príležitosť. Rastík nám ochorel, takže máme tu Vladka Ďatelinku, mladého. Vladko Ďatelinka junior. Tak vidíte, predsa len malá zmena. A taktiež by som rád poďakoval našemu dirigentovi, pánovi Stanislavovi Mokrému, vedúcemu dýchového orchestra Pálkovi Švedovi a našim vedúcim mažoretkám Zuzke Balažovej, Zuzke Poškovej a Katke Brandy Stlapákovej. No a ešte jedno ďakovanie, dovolte mi, aby som sa naozaj úprimne poďakoval mojim kolegyňam, pracovníčkám z oddelenia kultúry, a to pani Evke Kebiskovej a pani Hrehušovej. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne za milé slova i za ďakovania. Keďže pripraviť takýto koncert je celkom taká živá vec, tak ešte jedným z účinkujúcich, ktorého ste dnes večer počuli, je Matej Drobný. Ja sa s ním kľudne podelím o tú flašku. Matejko, neboj sa, dostaneš aj ty. Tak ešte raz veľmi pekne ďakujem pánovi primátorovi Petrovi Marušincovi. No a poďme späť k vianočnej hudbe. A zároveň k spomienke na dvoch pánov, ktorí boli súčasťou Novodubnického orchestra. Odišli nedávno. Jedným z nich bol Leo Stanek, bývalý dirigent, a druhý Štefan Zemko, hráč na lesný roh. Nasledujúca skladba A Big Band Christmas je venovaná práve im. Je oslavou Vianoc v podaní veľkého orchestra, ktorý spája bohatý zvuk dýchových nástrojov s energickým rytmom swingu. Interpretmi tejto skladby sú často popredné big bandy, napríklad aj Glenn Miller Orchestra. Tie vnášajú do sviatočnej hudby šarm zlatej éry jazzu. A Big Band Christmas ponúka kombináciu tradičných melódií a originálnych aranžmánov, ktoré roztancujú aj zimné dni. Je to sviatočný hudobný darček, ktorý prináša radosť a noblesu zároveň.
Big Band Christmas, Novodubnický dýchový orchester, aj s výpomocou gitarovo-basgitarovej sekcie. Ďakujeme pekne. Vianoce sú aj o ďakovaní a teraz myslím si, že nastal ten vhodný čas poďakovať sa všetkým tým, ktorí podporujú toto skvelé podujatie a tento skvelý orchester. Konkrétne ďakujeme mestu Nová Dubnica na čele s primátorom pánom Petrom Marušincom, základnej umeleckej škole Štefana Baláža, že poskytuje trvalé tvorivé zázemie, za čo menovite ďakujeme pani riaditeľke, pani Mirke Múdrej. Takisto ďakujeme všetkým sponzorom Aquatec SRO, pán Michal Ciprián, Bowling Reťaz Nová Dubnica, pán Rastislav Bohm, Burex SRO, Jozef Bajzík, hostinec na Lúčkach Kolačín, Alena Tlapáková, Café Brigitte Trenčianske Teplice, Igor Chyla a JKC SRO Branislav a Vierka Jandušíkovci. Úprimná vďaka a aj váš potlesk. Zároveň patrí vďaka aj vám, rodičom, detí, rodinných príslušníkov a všetkých našich priaznicov, ktorých podpora je nenahraditeľná. Blíži sa obdobie, kedy opäť bude možno poukázať na konto občianskeho združenia 2% z daní, za čo vopred samozrejme ďakujeme. Ďakujeme aj nášmu novému audiotechnikovi Jožkovi Mikulcovi za to, že ste nás dobre počuli a ešte len budete počuť. Ivanovi Klánekovi za to, že ste nás dobre videli. Pálkovi Rekemovi za videozáznam a videoprezentáciu počas koncertu, pánovi Richtárechovi za fotografovanie a v neposlednom rade ďakujeme aj pánovi Petrovi Jelinkovi za poskytnutie nádherných záberov Novej Dubnice z vlastného archívu. Aj to si zaslúži potlesk. No a je tu pesnička, ktorá je vianočná, ale vznikla v lete. A o Vianociach sa tam dokonca nič nespieva. Vznikla v horúcom lete v Kalifornii, kde jej dvaja autori si povedali, alebo dostali zákazku, že robia pesničku o tom, aké by to bolo v tých horúčavách, keby troška nasnežilo. Takže v roku 1945 vznikla skladba, ktorú najskôr naspieval Vaughan Monroe, ale najviac ju preslavili Dean Martin, Frank Sinatra a z tých najnovších aj Michael Bublé. No a dnes vám ju zaspieva mladý, nádejný, nielen spevák, alebo aj herec, lebo ako som sa dozvedel, aj som si to potvrdil, mohli ste ho vidieť napríklad vo filme Nikdy nehovor nikdy, kde hral syna Tomáša Maštalíra. Okrem iného je plný energie, lebo ja som vedel to, čo ste nevideli vy. Keď sa tu spievalo Svet lásku má, tak dirigoval tam za tou oponou o 106, takže Stanko Mokrý, ak bude potrebovať výpomoc, dávam dobrý tip. Skladka dobre, je to chalan plný energie, ktorý miluje hudbu, miluje umenie a myslím si, že miluje aj túto pesničku. Vládko Ďatelinka junior, Let it snow, let it snow, let it snow. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful, and it seems with no place to go. Let it snow, let it snow, let it snow. Doesn't show signs of stopping, and I bought some corn for popping. Lights are turned down low. Let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I hate going out in the storm. But if you really love me tight, all the way home I'll be warm. Now the fire is slowly dying, and my dear, it's still goodbye. As long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. Let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I hate going out in storm. But if you really grab me tight, all the way home I'll be warm. Now the fire is slowly dying, and my dear is still goodbye. As long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. Let it snow, let it snow, let it snow.
Tak, určite ste si všimli, že Vladko junior bol pod rodičovským dohľadom a myslím si, že preto bol taký, by som povedal, veľmi konzervatívny po pohyboch. Keby bol sám, možno, že sa trošku viacej odviaže, ale aj k tomu príde. V každom prípade váš potlesk pre Vladka a Teresku Ďatelinkových bol absolútne zaslúžený. No a v tejto príjemnej, veselej nálade ostaneme aj naďalej, pretože príde skladba, ktorá už neodmysliteľne patrí k Vianociam. Ja som svojho času vyberal pesničky na také CD výbery s názvom OK Vianoce a viem, že na úplne prvom, a predala sa viac ako 100 000 kusov, bola práve táto skladba pôvodne z roku 1962. Jej skladateľom bol Jaromír Vomáčka, to je človek, ktorý napísal aj inú legendárnu skladbu, aj keď z podstate pohnutenejšej doby, volala sa Biež domu Ivane, to bolo o 6 rokov neskôr. No ale táto pesnička sa stala symbolom Vianoc a odvtedy už patrí neodmysliteľne k Vianociam. Hoci ide o českú pesničku, je to príjemná, veselá pesnička, ktorú pôvodne naspievali Setleži, pomáhal tam zbor divadla Semafor a Zdeniek Borovec urobil ten nezabudnutelný text. V originále sa volá Veselé Vánoce, všetci ju poznáte pod názvom Vánoce, Vánoce přicházejí, no a teraz vám ju prídu zaspievať a zahrajú orchester v aranžmáne Viliama Béreša, Mirka Zahumenská, Tereska Ďatelinková, Ľubka Špačková a aj už spomínaný junior Vladko Ďatelinka. Peče léta na Vánoce vánočku, nevrtáme, aspoň máme něco pro kočku. Vánoce, Vánoce přicházejí, zpívejme přátelé. Po roce Vánoce, Vánoce přicházejí, šťastné a veselé. Bez prskavek tvrdil Slávek, na Štědrý den nelze být, a pak táta s Minimaxem zavlažoval byt. Tyhle ryby neměly by maso míti samou kost, říká táta vždy, když chvátá na pohotovost. Vánoce, Vánoce přicházejí, zpívejme přátelé. Po roce Vánoce, Vánoce přicházejí, šťastné a veselé. Jednou v roce na Vánoce strejda houslo popadne, jeho vinou se z nich linou tóny záhadné. Strejdu vydrtěla přidá, neseme vám noviny, čímž prakticky zničí vždycky večer rodinný. Vánoce, Vánoce přicházejí, zpívejme přátelé. Po roce Vánoce, Vánoce přicházejí, šťastné a veselé. A když zní se, co je v míse, televizor pustíme, jízdě dusné všechno pustne k blaženosti mé. Mně se taky blíží zraky, bylo toho trochu moc. Máme na rok, na klid nárok, zaž až do Vánoc. Vánoce, Vánoce přicházejí, zpívejme přátelé. Po roce Vánoce, Vánoce přicházejí, šťastné a veselé.
Ďakujeme veľmi pekne. Tak to bol príbeh o tom, ako naozaj všelijako groteskne môžu Vianoce vyzerať. Verím, že žiadne také nič vás doma nečaká sanáť, ani mňa. A teraz by som chcela uviesť jednu skladbu, v ktorej sa predstaví moja celoživotná, dlhoročná priateľka, skvelá speváčka, pedagogička, mamina, prosím pekne, 1, 2, 3, 4, 5-násobná babička, fantastická Ľubka Špačková, vám zaspieva skladbu, ktorá sa volá Ave Maria. Ten nápev vám možno bude známy, pripisuje sa istému Giuliovi Caccinimu, ale pravda je, že skladba vznikla až kedysi v polovici 20. storočia a napísali ju Rus Vladimír Vavilov. Tak verím, že sa vám bude páčiť aj v aranžmáne Vladka Dianišku spieva Ľubica Špačková.
Ľubka Špačková, Ave Maria, tak ako Ave Maria patrí k týmto nádherným chvíľam, k tomuto nádhernému obdobiu, tak nemôže počas Vianočného koncertu a tohto obzvlášť neodznieť jedna skladba, ktorá je úplne najslavnejšou vianočnou skladbou. A čo je zaujímavé, o nej sa presne vie, kedy vznikla, tesne po skončení napoleonských vojen, kedy naozaj Európa bola naozaj spustošená a tam nedaleko odtiaľto v rakúskej dedinke Oberndorf vlastne ju skomponoval francúzsky, teda organista Franz Xaver Gruber a bolo to na text kňaza Jozefa Mora pod názvom Stille Nacht, Heilige Nacht. A tá skladba sa okamžite dostala do povedomia a stala sa v podstate neoficiálnou vianočnou hymnou. Dnes je naspievaná vo viac ako 300 jazykoch a štatistici spočítali, že existuje už viac ako 100 000 nahrávok tejto skladby. No a myslím si, že je to zákonité, pretože je to tak nádherná univerzálna skladba, že jednoducho bez nej by vianočný koncert nemohol byť. No a teraz si vás dovolím požiadať o spoluprácu a spolu s našimi spevákmi si naozaj túto pesničku môžeme zaspievať naozaj všetci. Tichá noc. Tichá noc. A ja si dovolím ešte raz poďakovať aj vo vašom mene našim solistom, takže Ľubka Špačková,
Tereska Ďatelinková. Moja spolumoderátorská kolegyňa, takisto výborná speváčka Mirka Záhumenská. Nezabudneme na pánov Matej Drobný a Vlado Ďatelinka junior. Ďakujeme všetkým, že ste dnes boli s nami, ďakujeme solistom, ďakujeme účinkujúcim, vedúcim mažoretiek, dirigentovi, všetkým solistom a všetkým výpomociam. Milí priatelia, je to tu už o 2 dni, takže detičky už iba 2-krát sa vyspíte a ten Ježiško naozaj príde. A ako mi dnes do telefónu predpoludním povedal Pálko Šveda, vôbec nevadí, že nemáte okná umyté alebo napečené. Tie Vianoce naozaj budú. A ja pevne verím, že pre nás všetkých, ako sme tu, aj pre vašich blízkych a priateľov, budú pokojné, požehnané a prežijete ich v zdraví. K tomu príjmite tento môj malý vinš od nás z Grinavy. Vinšujem vám títo slávne svátky Krista Pána narodzený, všetko, čo si od milého Pána Boha žádáte. Zdraví, šťastí, hojné božské požehnání, hojnosť vína, hojnosť chleba a po smrti kráľovstvo nebeské. Ďakujeme krásne. Prežite krásne, pokojné, požehnané Vianoce a zaslúži si to skvelú, nádhernú, emotívnu hudobnú bodku a o tu sa postará Novodubnický dýchový orchester s nádhernou skladbou Gloria Sancti. Krásne Vianoce, priatelia.